Poď so mnou. Na chvíľu poď sem, počúvaj, ja pre teba gratis tu dnes radu mám. Vieš, mňa naozaj hnevá, že robíš tak veľa pre toho, čo bez duše sa ku tebe správa vždy. Na chvíľu poď sem, trochu porozmýšľaj, či nemáš dosť už poníženia. Hoď bolí to lásku, nikdy nedá ti on. Zvykni si na to, že ty si len noj. Ty tak túžiš aj po pomste sladučkej. Ty nemusíš viac sa brániť, ja ti rozumiem. Pracovník si podcenený, oveľa viac ty môžeš byť, spojme nás. A nová energia, príde, zas budeš rád. Niečo v sebe cítim.